Ahojte, vítam vás tu priamo z obchodného centra Island. A tu sa práve otvoril náš nový gym Spartacus Fight Gym Dogsbed. Takže môžete ísť sem dojsť. Máte hoci koľko parkovných miest, čo je veľmi vzácne, a takisto máme tu nové stroje, bežiace pásy, vlastne koncept ostal ten istý, takže bojové športy a takisto fitko, ale je to úplne obnovené, novšie je tým, že je to jedno poschodie, všetko je na jednom mieste, keď dojde cvičiť, pumpovať, tak vidíš, jak fighter sa chystá alebo lapuje, takže je to také komplexnejšie, aké je domovské, takže veľmi radi vás tu uvidíme a ideme donútra kúknuť, čo a kde je.